Čo myslíš, že ostrilo to na niečo? No makro. Je to rozmazané, moc blízko to je. Ale čo je rozmazané? Čo je ostré, to chcem vedieť. Máš tam makro? Ostro máš z ruku, len... Makro mám 2 cm. Toto nevidno. To nevidno. To sú tak malo 1 čas. cm. Ešte stále nevidno. Asi nevrežíme nahrávania videjka. No, tak to čo uvidíme. Poďme pre... No už vidno. Všetky tie reakcie bočné a také kabuzníky, čo tam boli. Uvidím. Však to sa nesťahám, tento v piatok asi budem mať, že som tu zelený. No pojdi! Čo? Také veci robiť. Pohyb s tým vnútrom. S tým vnútrom. Teraz je minimálny zoom a teraz bude maximálny. To nemôžeš takéto veci robiť, lebo ja sa budem rátať. Čo ti bude kývať? Áno. Skúp statív. Over Jo, a to čo majú to tí kameramani? Také kamery, čo majú... Toto čo ide od boku a... Ale to je to strašne rovno, sa mi nezdá. Čo, ale nech to funguje. Čo? Sa odpudzuje od zem. Antigravitačná kamera. No. To, že kameramani majú niekedy takú strašne veľkú konštrukciu na sebe. Kolopá sa dajú kulopá si jednou. A pritom s tým ide strašne rovno. Si to ako na kolečko. Ne. Kopíruje povrch. Po luke to je dosť roztrasený záber. Ale na parke tak to je rovno. Bo niekde máš takú, vieš, gravitačná porucha, antigravitačná, spadne do... Nie, naopak, to bude v poriadku. Chod s tým niekam.